Ahojte, máme tu ďalšie video z hry The Sims 3. A ideme? Aha, ja ho neviem použiť. Tak nejdeme do budúcnosti, ponáhlil som sa. Ale niekto došiel z budúcnosti. Čo to je? Je, fešák. Odehnáť zábavne. Ne, přátelsky. Povídať si. Už to môžem použiť. A tete, nájdete a pozbírajte na svoje pozemku, čože? Poďme zbierať. Jak to mám zbierať? Aha. Sebrat. Už s ním nekecaj. Sebrat. Lebo tiež si vyberiem najväčší pozemok. Koľko ich má byť? Sebrat. Sebrat. Ber, ber, ber. Ó, ty si to tu roztrúsil, fešák. Ja chcem ísť do tej budúcnosti. Doneste jej cestovateli. No však, choď. Díky vám, ste cestovateľ, čas sa môže vrátiť domů. A proč nejdete za ním, třeba zistíte, kam časový... Jo! Takže... Cestovať do budúcnosti. A opravdu chcete, aby tento vyrazil... Áno, přijmout. A my si počkáme, lebo predpokladám, že to bude zase dlhý loading. A ja sa prihlásim opäť, keď už budem v hre. A sme späť v budúcnosti. Ja dúfam, že hudbu som asi nevypínal, takže neviem, či je vypnutá. Ani som si to nejak neuvedomil. A sme v budúcnosti. A, tak až... No, až teraz. Blá, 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 nekecaj. Zemi pro všechny vlastníky, vlastníctví se přesunulo do digitálu, všechny izistiny, které jste dříve. Vlastníci mohou svoje domluvy zprávat. Aha, takže já vím predať. Super. Daj mi pokoj. Fuj, Puzma. A tete, prolejte se kolem na jetpacku. Ne, nebudem lietať. Tam máš. A teraz, potrebujeme... Probírat na veže... Aha, pobíhat, zjistit, co se děje s... A to je chytrý telefon. Nastavení zjistit... Zkontrolovat. A zobrazit vlastní... Aha. Tak potom já nevím. Nevím, jak mám predať. Zkrátka mám problém. Nemám. Nemám prachy. Som úplne švorc. Práca, nabídky, služby. Objednať telefón, telegram. Mazlička, ne. Koupiť dům budoucnosti. No, len problém. Ja nemám prachy. Chcelo by to prachy. Nemáš prachy. Nemáš prachy. Nevadí, budeme prespávať u niekoho, to je jedno. Budeme prespávať na ulici. Ja musím, ale ja ešte posledný krát... Ne. Skúsim, že... Realitní... Skontrolovať. Sa musí dať preniesť. Kampus... To všetko len kúpiť. Každopádne na nič nemám prachy. Takže musím spraviť jednu vec. Chytrý telefón, práce. A práce a nabitky. OK, takže máme veľký problém. Ja musím ísť do minulosti. Házať po sebe. Ja to chcem... Neviem proste, ale nevadí, tu sa dá spať, tu sa dá všetko.
Tu by mohol byť aj počítač. Aha. Wow, vyzerá to tu pekne. Toto je môj život. Toto je život pre mňa. Nemáte tu počítač? Tu máte jedlo, super. Chcel by to počítač. Čo je toto? Objednať syntetický drink. Ja, ja chcem počítač. Jak môže by vyzerať, jak by mohol vyzerať počítač v budúcnosti? Tam je toaleta, vyzerá úplne rovnako. Čo je toto? Knihovna. Nebudeš teraz behať, tu nič není. Nechcete mi povedať niekto? Kde? Tu. Poď sem. Sedieť, poď sem. Sem. Tak, a teraz. Holoweb, skontrolovať nemovitosti, realitní kanceláře. Zamestnaní, najíci práci, bingo. Aha, tam nemusí sedieť astronómka, robotická arena, čože? Robotická arena, kde budete svietky neustále robotické, a chce to vyzerať dobre, alebo astronómka. Ideme astronómku. Nebudeme youtuber, nevadí. Ty kam si to strčí? Hej! Ona ukradla ten počítač? Okej, to som jej nedával. A teraz, realitný a cestovní koupiť. Môžeš to, prosím ťa, zahodiť? Ne... Dobre, choď si pozerať holoweb. A z nezamestnání, čo som chcel dať, vyhľadať si informácie, skontrolovať nemovitosti. Nie, proste ja to neviem predať. Kam sa zas... Dobre, už stačilo. Som zmetený. Ľudia, som vážne zmetený. Ne, nekupuj. Proste ne. Ja sa budem musieť zase vybrať do minulosti. A predať to asi... Lebo ja si to inak neviem predstaviť. A potom zase zase vrátiť. A kde sú tu zase potreby? Tu sú potreby. Super, kedy máš ísť do práce? Škoda. Á, mám maturitu. Neviem kedy, jak, ani čo. Zajtra o 8 ráno. Takže ideš sa... Ja chcem niečo... Nič nemôžeme... Nie je tu nejaký ďalekohľad alebo niečo? Čo je toto? Ó, to je Elon Musková tá vec. Aha, asi to je nedokončené. No, budiš. Což znamená, že si hraje na počítači. Tak poď hrať teda, no. Ale si astronómka. To môže byť problém. Tak, troška si zahráme. Nech troška nálada sa je zlepší. Aha, to je hudobný nástroj. Som sa sekol, okej. Okay. O, počkaj, niekto sa s nami chce skamarátiť. Přátelský. Povídať, poznať sa. Pome. Kto si? Vypneš to už? Jessica a Jasinka. OK. Máme tu páry. Čo je toto? Aspoň vidíte, že fakt neviem vôbec z tejto budúcnosti, čo to máš. Jej, to chcem aj ja. Jej. Je, už sa pohádali ženské, prosím. Pokecajme o počítačoch. Á, to by išlo. Počkaj, ja sa viem. Začiť jamovať? Ne. Ja proste neviem. Nacvičovať projev? Ne. Použiť záchod, napríklad.
Energia. Potrebujem sa vyspať. To bude problém. To je len zřím noci. Prečo tu nemôže byť jedna posteľ proste? Úplne, alebo ja si v budúcnosti predstavujem... Ideme niekomu do postele. Možno sa tu aj niekde najeme. Neviem si prenajať izbu. Nie. Proste izba. Takúto posteľ by som chcel fakt, že utlmi všetky zvuky. Človek je zadebnený, to by bolo paráda. Ešte by to mohlo stmavnúť. Tento stôl je parádny. Čo je toto? Zlodej 3000. Keď sa osprchujeme. Čo je toto? Tamto je výťah. Ešte spíš? Ty brďo, ty si nevyspatý, kokso. Tančiť, zapnúť, dobré. Niekto tu je ale hladný. To je lednice. Dať si rýchle jedlo. Pome, stávaj. Nechrap toľku! Už si vyspatá, pome. Pome, lebo si hladná, umreš hladom. Už a koniec v druhom dieli. By bol zaujímavý. Ideš sa už najesť? No čo? Budeš tu somračiť? To je aj tak, ja si to predstavím, že to je nejaká proste uvitacia miestnosť. A skrátka, kto sem dojde z minulosti, ale starý požiar, protipožiarný systém tu je. A kto skrátka dojde z minulosti, môže tu prebývať, dokým si ja nepostaví na vlastné nohy. Super, najedení sme. Teraz by to chcelo zábavu. Chcelo by to zábavu, to je bol počítač. V inventári. Hackovat, hrad Rombiho, praktické kapsy, robofotbal. Rombiho, osud, čiže to bol osud. Toto by bolo super. Aká tu mašina, no. Zavadziaš tam, devče. To by mohlo byť zaujímavé takto hrať. Určite, svojím spôsobom. Chcelo by to prezlieť sa, lebo tu behá polonahá. To bude problém, nebude. Zmeniť, navrhnúť, obleť si uniformu, čože? Pome, už sa obleč. Ešte máme asi pár hodín času do roboty. A tam akurát niekto spí, kde sa budem prezliekať. Nevadí, nech sa zabaví. Pozrieme si štatistiku. Energie, zábava už je naplné, tak už podľa mňa nemusí. Jasinka si práve osvojila základy, nové schopnosti, pokročila technológie. Okej, okay, co pro vás nachystá, ťažko, blablabla. Jasinka je pod čítačovi, blablabla. Dobre, už si vyhratá. Poď si dať robu, nech vidím, jak... Ty brďo, to je oblečenie vážne. Čo sa stalo? Predstav sa, nepokrikuj toľko. Tak, treba priateľov mať. To nie je YouTube kariéra, ja som fakt počítal. Umí doskar. Že sa zúčarovala? Ne. Čo je toto? Zlepšiť dovedec pokročila technológie, nemám na teba čas. Ale trochu pozornosti. Čo? Chcem zajazdiť na tomto, už som to ukradol. Ale ja použijem místo chúze. Ja budem chodiť, ja som blbec. Íď sem. To je ťapa. Tak poď sem. Poď sem. Ešte padneš. Ježiši. Dobre, takže jazdiť neviem. Za hodinu
No už príde auto. Jaké auto? Kde auto? Chcem vidieť, kde si? Kde si? Jej, tá furt padá. Do prčic, ja potrebujem do práce. Choď do práce. Nepadaj, prosím ťa. Aha, tu je auto. Dobre, veď už ide. Tak ešte auta. Wow. Paráda. Si to hasí auto, ktoré stojí najmenej 40 tisíc. Na takovou poradní jízdu sa ani tak nezapomene. Za 40 tisícovom aute. To je čo? Super Bčko? Ne, 40 to je nejaké SUVčko už by mohlo byť. Ja chcem robota. A teraz poflakovať sa. Výskum, voľné vznášenie. Poflakovať sa. Poď, ideme sa podlizovať šéfovi. Led nad chodníkem byl požiadne... Nemôže dočkať ďalší jízdy. Musia tu tieto správy skakovať, odvoz tady bude za hodinu. Už sú staré správy. Toto by sme mohli vypnúť. Nie, lebo ja tam za chvíľku pôjdem, keď donatáčam, tak idem tam. A... Čo? To čo bolo? To bol nejaký robot. Seznámiť sa. Ja vlastne čo robím? Vesmírna údržbáška. Údržbáška. Neviečšie vesmírne hrdiny, kde si začínal ako vesmírne... Aha, takže upratovačka. Super. Ale mám prachy. Naskočili mi nejaké prachy. 400, to ešte... Aha, 147. Ty brďo, len tak málo. To je dosť chabé. Počkaj, ja chcem s robotom kecať. Pokšikovať. Počkaj ma. Počkaj ma. Ešte ma počkaj. Jak zameškáva práci? Do 16. Ja som zdrhol z roboty. Sakra, ja som zdrhol z roboty. OK. Čo už? No, počkaj, ja chcem robota, robote, kde si? Oh, tu je ženská robot. Pome. Leď! Leď, Jasonka, leď! Je... To ani výťahom nevychodí, nie? To ešte na tom... Ne! No. Ťapa, zdrhol ti. Alebo zdrhla. A jak sa chodí nájsť? Dobre, máme tu noc. Kratšie videá budú z tohto Simsov. Celkovo budú kratšie. Ja sa budem snažiť fakt úplne na minimum tú dĺžku držať. A som úplne vyčerpaná. Tak schoď spať. Ideš spať? Ide spať sama. Dobre, Jasonka spí a my ideme tiež spať. Ďakujem za pozretie a čau čau.